Správy televízie Severka. Cestovať bez hraníc či študovať na európskych školách nie je pre dnešných študentov žiadna novinka. To, ako sa uplatniť na trhu práce a ako by sa mohlo zlepšiť vytváranie podmienok pre kvalitné pracovné miesta, prebrali študenti Strednej priemyselnej školy stavebnej priamo s eurokomisárom. Zaujímalo ich hlavne také veci, čo všetko môže pre študentov urobiť Európska únia vo vzťahu k nájdenie si dobrého zamestnania v budúcnosti, akým spôsobom môžeme mladých ľudí podporiť v tom, aby buď išli na nejaký výmenný študijný pobyt alebo mohli čas štúdia absolvovať v zahraničí. Ja si myslím, že to stretnutie bolo veľmi príjemné, bolo veľmi živé. No a viac menej, ja som tam prišiel s jednou jedinou prosbou, aby toho 24. mája prišli mladí ľudia voliť, a vždy tam pripájam aj jednu takú doplnkovú prosbu, aby zobrali zo sebou aj svojich rodičov, lebo tieto voľby naozaj budú o tom, aká bude Európa v budúcom období. Bude to naďalej Európa bez hraníc, bude to Európa slobodná, bude to Európa, ktorá bude poskytovať Slovákom, Slovenkám, občanom Slovenskej republiky naozaj všetky tie vymoženosti, kvôli ktorým sme tam do nej vstupovali, alebo naopak sa staneme svedkom, že tie eurorealistické takzvané alebo euroskeptické sily nám znova budú chcieť vnútiť späť hranice, rôzne bariéry na pracovnom trhu, čo určite by občanom Slovenskej republiky mimoriadne prekážalo. Ešte bližšie k témam, ako napríklad naštartovať svoj kariérny rast a aké šance sú uplatniť sa na európskom a slovenskom trhu, majú budúci absolventi vysokých škôl. Študenti Žilinskej univerzity sa taktiež stretli v diskusii s Marošom Ševčovičom. V podstate taká jedna vec, ktorá je pre všetkých mladých ľudí charakteristická, ktorá ma z jednej strany teší a z druhej strany vždy tak trošku prekvapuje, ako si mladí ľudia veľmi rýchlo zvykli na všetky tie vymoženosti, ktoré Európska únia má, ktoré pre moju generáciu boli takmer nemysliteľné. V roku 1990, keď vlastne padla železná opona, začala sa u nás budovať demokracia, tak v tom čase viacero západoeurópskych krajín a takisto aj Spojené štáty americké organizovali také rôzne štúdijné pobyty pre mladých ľudí, pre začínajúcu štátnu správu, pre mladých diplomatov. A teda ja som mal to šťastie. Keď som spomínal, ako dôležitá bola Európska únia, európske myšlienky pre premiér, tak som videl taký ten klasický študentský prístup k tejto téme, že znova o miery. No ale myslím si, že dnes, keď vidíme, čo sa deje na Ukrajine, čo sa deje za našimi východnými hranicami, v podstate ako blízko k nám je takéto veľmi významné napätie, či už politické alebo vojenské, tak si myslím, že aj táto téma sa dostáva do úplne iných kontúr a myslím si, že to trošku viac približuje aj mladým ľuďom, ako dôležité je byť v Európskej únii, aby sme práve podobné situácie nezažívali aj u nás na Slovensku. Myslím si, že keď sa každý rozumný človek na Slovensku zamyslí nad tým, koľko toho Európska únia priniesla Slovensku a čo naopak nám priniesla negatívne, tak určite ten nepomer by bol tak vysoký, že si to každý rozumný človek na Slovensku uvedomuje. A preto si myslím, že Slovensko je naďalej jednou z najeurooptimistickejších a proeurópskych krajín v rámci únie. Sledujte spravodajstvo televízie Severka. Každú hodinu aktuálne informácie zo Severného Slovenska. Televízia Severka. To, čo nás spája.